tento telefón môžeme si aj vyskúšať, ako sa to reálne prejaví. Mám tu dve takéto naozaj poctivé dosky. Takže tu máme jeden Moto X Force, živý, zdravý. Dám celkom z veľkej výšky. Iný telefón určite by bol rozbitý. Môžem skúsiť ešte raz, dáme ho trošku na hranu, aby to nebolo tak, že sme si tu niečo cvičili celý deň. Opäť, bez problémov, ten displej sa naozaj nerozbije. Skúsim dotrieť si všetko dobré, tak dúfam, že ho rozbijem, tak posledná šanca dneska. Tak to dotrelo teda riadne. Není problém, naozaj Moto X Force pre ľudí, ktorí hľadajú nerozbitý.